bohňuš, zde som się to ja zabudil. Takže u psov škým chlive. Stávaj, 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 Stával som. Ahoj. stávaj. Však stávaj, nerozumieš, strejda? Počúvaj ma, nerozprávaj mi strejda, keď som menší, jak som strejda, nie som. Počúvaj Videl ma. si? Tvoja mama spí s mojim bratom a so mnou nechce. Videl si Spice Girls včera dávali? Videl si, tak sa tvarila, nie? Ty piča. Jau. Na Spice Girls si nikdy nedávaj. Jau. Nie si ani Victoria Beckham. Nie si ani taký z polovice, ani jak Madonna kedy bude. Dokonca máš vlasy, jak Ja nie Malfoy. som Victoria Beckham. Jau. Nevyzeráš ani nijak. Joj, bože, idem šikať. On je Victoria Beckham, vieš? Ale vyzerá trošku jak Madonna, ale baví sa tam na Spice Girls. Toto sa mi na ňom nepáči. Ahoj. Čau. Šumná miska. Aj ty máš šumnú misku. Dobrý deň, prajem. Šumnú misku máš? Słuchajcie. Včera sa mi na ryti vyrúcila výražka. Znáš, chlape. Vyrážka, tak? Fakt. Moja dcera nemá vyrážky. Ale je moja má. Počúvaj, ty si môj brat? To ten je môj brat? Tá ši či neši? Ši či neši? Neznám, som aj nesom. Počúvaj ma sem. Dávaj mi z toho chleba, bo to... To moja šunka. Moja šunka. Začneme byť tu už toto? Napomocný? Kúkaj tu, jak ťa zdrýlim z On lavice. zarezal a to je šunka. Co je? Ja som tu... Jack... Jak si ho ten malý? Od Miley Cyrus. Sa nevieš vykoktať. Sa nevie vykoktať, kreten. Poďte, deti, ideme. DDC. Ideme pozerať Beach tento. Beach House. Justin Počúvaj. Timberlake. Nejedzej šunku, keď... Bieber som chcel kázať. Taký som, jak Bieber bol. A také mám vlasy a také aj budem mať. Počúvaj ma. Jak drak toto zjedol, videl si, jak prdol? Hej, videl som. Bože, Videl to som, ale už nie je to tú šunku, si povedal. nádherné to bolo, jak sa plameň vzniesol k oblohe. Pelenka. Jeden. Dva.